Teplné čerpadlo Daikin Alterma mali sme spustené asi 5 minút, kde v systéme v okruhu je zapojený aj filter Total F1, TF1 Fernox a ideme skontrolovať, čo sa udialo za tých 5 minút, čo dokázal spraviť ten filter. Odstavíme teplné čerpadlo Daikin. A teraz ideme skontrolovať, čo sa stalo za 5 minút, čo dokázal ten filter pozbierať. Jedná sa o starú inštaláciu, kde boli namontované podlahové vykurovanie a uvidíme, že čo sa udialo, lebo je to dosť zanesené. Tak skontrolujeme to celé. Najskôr si odstavíme ventily, povolíme tlak. A teraz skontrolujeme, ako vyzerá magnetický chytač a lapač tých nečistôt. Znova podotknem, jednalo sa o 5 minút, čo to bežalo. Môžete si pozrieť bližšie. 5 minútová prevádzka teplného čerpadla, stará inštalácia, magnetický chytač, takto zanesený. Je to mas, ktorý zapcháva výmenník teplného čerpadla, čím znižuje účinnosť funkčnosti teplného čerpadla, klesá nám výkonové číslo. Preto pre tieto dôvody odporúčame, zároveň sú to aj magnetické nečistoty, ale vzhľadom, že to je medené potrubia, tak nie je tu tých nečistôt tak veľa magnetických, oceľových, ale jedná sa o mas, ktorý vzniká z toho potrubia. Preto ho odporúčame aj pre systémy, kde je oceľ. To je ako hlavné prvoradé, aby to nepoškodilo obehové čerpadlo, a zároveň ho odporúčame aj pre systémy, ktoré sú staré, kde aj medené potrubie.